Ahojte motorkári, morkári, dneska 25. januára, v Brezne sa koná zimný motozraz, ja sa na ňo balím, tak sa na to môžeme spoločne pozrieť, čo skoro vyrazím na cesty. Mám už asi hodinový časový sklz oproti môjmu plánu, chcel som vyraziť o 10. za chvíľku bude pol 12. Takže si musím pohnúť, ale narýchlo vám ukážem, čo si do sebou beriem. Mám tu stán, teda spacák, stán, karimatku nafukovaciu, nejaký taký nafukovací vankúš tu je, nepremok, ponožky, čiapka, zimné rukavice. Vďaka tomu, že mám takéto návleky na rukovetiach, tak mi stačia tenšie, samozrejme v kombinácii s vyhriavanými rukoveťami. Mám tu nejaké takéto ochranné kryty na nohy, aby mi nefúkalo na kolená. Je to celkom dobrá vychytávka, je to tam taký pántoch a tu je zo starého neoprénu spravená taká izolácia. Je to v podstate z takého Givi reklamného panelu, samozrejme nie je to od Givi, je to homemade výrobok. Musím sa teda obliecť, do budy som si vložil ešte na chránič, som si prilepil, čakajte, ukážem vám to, na chrániči chrbtovo mám prilepený výhrevný pásik, je to v podstate takýto výhrevný pásik od Sharku, počkajte, kde ho máme. Tu je vzadu, je to na výhrev sedadiel, ale myslím, že na tom chrbte to je celkom príjemné, je to fakt dobrá vychytávka. Na tomto zraze sa koná aj tombola, takže rozmýšľam, čo zobrať. Môžem skúsiť napríklad zámok na disk, na koleso s alarmom. A chcel by som nejaké 2-3 veci, samozrejme akože môže tam človek doniesť hocičo, napríklad aj mäso alebo niečo vtipné, aspoň tak písali v popise, ale keďže tam idem troška ako, dajme tomu mene motoshopu, keď už točím toto video, rozšírenie bočného stojanu, rozmýšľam čo ešte tretie a mohol by som držiak na telefón, tento používam aj ja a je dosť dobrý, akože vydržal aj offroad, aj hocičo, telefón ňom drží fakt parádne, pozerajte, hýbem s celou motorkou, takže drží to a sú aj za celkom dobré ceny. Takže jeden môžeme obetovať alebo obdarúvať niekoho v tombole. Neviem, či tú tašku zavriem, mám taký pocit, že nie. Berem si ešte batoh, takže to budem musieť ešte nejako reorganizovať. Idem sa ešte prezlieť a pomalečky idem na to, nech tam dojdeme ešte za svetla. V batohu mám nejaké termo, samozrejme termo mám na sebe aj, nejaké 2-3 vrstvy minimálne. Ako nie terma, ale celkovo budem mať na sebe. A idem teda na cesty, teším sa na to, bude taká moja premiéra. Čakám asi 215-220 km do Brezna, alebo 210, nie som si istý. Budem tam stanovať samozrejme, nikdy som nestanoval v podstate v zime. Teplota vonku je nejaké 4 stupne, v Brezne má byť okolo 0 alebo možno 2 stupňov, typujem, že noci bude mrznúť. Takže som na to zvedavý, berem to ako takú dobrú výzvu a som rád, že takéto zrazy sa na Slovensku organizujú. Vieš, čo vznikne, keď zo slova motorka odstrániš 2 písmená? Morka. Nájdeš nás v Šali alebo na www.morka.sk. Motorka prichystaná, ja som prichystaný, myslím si, že môžem pomaličky vyraziť. Tuto to ešte zídem takto, ručne stručne, pre istotu. Ešte skontrolujem, či som zamkol predajňu. Predajňa je zamknutá, všetko vyzerá byť OK, už len dojsť do Brezna, fúka troška vetrík, taký som naobliekaný, že tú motorku aj neprekročím. Ty kokos, normálne to je... OK, ja si pripojím toto moje vyhrievanie chrbtu, zapnem vyhrievanie rukoveď a môžem pomalečky, ale isto vyraziť. Mám taký pocit, že táto moja zásuvka nejakým spôsobom nefunguje. Telefón sa mi robíja, ale nevadí. Sral to pes, vyriešim to keď tak na mieste, keď bude potreba, ale mám aj druhý telefón rezervný. Tento mám čisto na navigáciu. Tým, že mám tu zadnú tašku na zadnom sádle, mám ešte batoh, tak som tu celkom stiesnený s mojou výškou. Musím sa jať úplne vpredu. Príchod mi ukazuje 15:22, čo je v celku fajn. Do tej 16 by som tam rád bol. Samozrejme aj nejaké pauzy budem musieť dať. Zabudol som ešte na jednu vec. Mám takú čiapku pod prilbu, len som zabudol nasadiť. Mám ju tuším, že vo vačku. Mám samozrejme nákrčník. Kuklu nemám z toho dôvodu,
Mne sa mi potom horšie rozpráva a keď rozprávam, tak sa mi celá zapári, takže nechcem mať nič pred ústami. Som zvedavý, či stretnem niekoho po ceste na tento zraz, ale idú tam chalani aj z Česka, aj z Rakúska. Niektorí tam idú aj v podstate od štvrtku, to sú fakt, že frajeri. Vždy sa tam vyhlasuje v podstate ten, kto dojde z najväčšej ďalky a viem, že tam boli po minulé roky aj nejakí maníci, čo prešli aj nejakých 700-800 km. Zatiaľ ma ochrana nohy celkom drží, cítim ten nápor vzduchu. Mi to jemne tlačí na kolená, ale nie je to nič nepríjemné, keďže mám na kolenách ešte chrániče. Pocitujem to veľmi jemne a zároveň fúka dosť veľký vietor. Ja tuto za priecestím tejto dedine v Trnovci zastavím a dám si čiapku na hlavu. Môžem nie tuto takto napravo sa odstaviť, ale budem takto sem doľava. Veď potom ľahko vyjdem naspäť na hlavnú, hen tam je dosť veľa blata. Teraz musím nájsť tú čiapku, to bude horšie, ale mám ju. Je to vlastne takáto tenká čiapka a uvidíme teda, aké to s ňou bude. No uši mi prekryla, to je dobré. Už keď sa mi síce stiahla na čelo, musím si ešte jemne napraviť. Keď tu stojím takto v reflexnej veste, ktorú mám na sebe, tak typujem, že všetci vodiči aut spozornejú a potom si povedia, že aký magor je na motorke. Počkám, kým prejde tento Peugeotík a vyrážame opäť plnej zbroji na cestu na ďaleký východ, respektíve do stredu Slovenska, do Brezna. No, hneď to je trošička lepšie, už mi nebudú mrznúť uši. Mám tu samozrejme aj kuklu, keď bolo najhoršie, ale verím, že to zvládnem bez nej. Nejaká nehoda. To neviem, ako sa im podarilo nacúvať do toho jarku, ale ostáva mi ešte 185 km a cca 3 hodiny jazdy. Na hovno je tá nabíjačka, mám iba 13% baterky, budem musieť buď použiť externú baterku alebo svoj druhý telefón, keďže cestu do Brezna neviem. Viem iba, že sa ide smerom na Banskú Bystricu, ale idem mimo diaľnic a úplne to nepoznám takto z pamäti. Nejaké najvyššie pumpe, tam troška pauzu, zohrejem sa, budem musieť dotankovať a uvidíme, jak to pôjde ďalej. Za 5,5 km čaká nejaká odbočka, dúfam, že pôjdem potom zase dlhšie rovno a dúfam, že mi tých 5 km ešte vydrží baterka, radšej si vypňať displej. Tu sa opäť niečo na ceste deje, zrejme defekt, nepríjemné. A môj telefón má už tiež defekt, jeho baterka je defektná, respektíve vybitá. A idem teda troška podľa tabu, uvidíme, či je dobre. Ale keď som už takto dobre rozbehnutý, sa mi nechce zastaviť, chcem ísť čo najďalej. Ešte mám 3 paličky benzínu, tak aspoň po nejakú najbližšiu pumpu. Tu je nejaká väčšia križovatka, Štúrovo alebo Levice. Čo ja viem, na Štúrovo určite nie, skôr na Levice by som mal ísť. Priznám sa, že už troška cítim chlad. Tu je nejaká pumpa Jurky, tam sa dá ísť donútra. Dá sa, ale idem teda ešte na nejakú ďalšiu. Zatra by malo byť nejakých 10 až 12 stupňov, aspoň teda v okolí Šale. Typujem, že v Brezne to bude troška horšie, ale bude zrejme lepšie počasie ako dneska, čo je super. Bude to troška príjemnejšia jazda. V takejto zime každý stupeň cítiť, ale zase keď bolo teplo, tak by to nebolo ono, nebol by to ten pravý zimný motozraz, tak to je to väčšia sranda. Na najbližšej pumpe už naozaj budem musieť zastať, troška sa zohriať a dotankovať palivo. Tu je nejaká ďalšia informačná tabula, Žiar nad Hronom doprava a Levice rovno. Ja neviem, či mám ísť na Levice. Uvidíme. Pred mnou sú teda Levice, tam bude určite nejaká pumpa, to je väčšie mesto a pozriem si mapu. Tu je nejaká OMV-alka, môžem sa taký menší typ, že keď dojdem dovnútra, či sa obsluha spýta, či mne nie zima. Podľa mňa sa ma to spýtajú. Konečne stojím na vlastných nohách, vypnem si vyhrievanie. Práve som si, dámy a páni, vytrhol moju kabeláž, ktorú som si predĺžoval tomuto vyhrievanému chrániču, takže pecka, super, teším sa, to je fakt bomba. Nevadí, to sa niekedy potom opraví a zvládnem to aj bez neho. Dobrý deň, 4 Stojan, to bude? Áno, bude kartou, dobre, ďakujem. Takže nespýtali sa ma, či mi je zima. Prehral som stávku, takú sám so sebou. Idem sa každopádne ešte na chvíľku donútra zohriať. Dal som si teplý čaj na pumpe, keď som ho popíjal, tak okolo mňa prafrčal čierny V-strom s plastovým kufrom vzadu. Takže som zvedavý, čo stretnem tiež na zraze, alebo to bol iba náhodný okolo idúci. Každopádne ja pomaličky, ale isto. Ježíš. Kde som si dal kľúč? Toť otázka.
Idem teda ďalej na cesty a necesty. Batožina zatiaľ drží fajnovo. Pozrel som si aj navigáciu. Musím ísť smerom na Dudince, potom na Žilinu a tak ďalej. Samozrejme zapnem ešte vyhrievanie rukovetí na 100%. Adios amigos! Stojím tu na červenej, tak si zatiaľ aspoň pozriem navigáciu. Dá sa ísť v podstate dvoma smermi. Jeden je Banská Štiavnica a druhý je akéby cez Žilinu. Ja idem zrejme, neviem kadiaľ, ale mal by som sa teda pohnúť. Za mňou našťastie nie je žiadne auto. Rýchlo dokým je zelená. Nepozeral som sa, koľko kilometrov mi ostáva, ale myslím si, že už takú polku mám za sebou, alebo že som zhruba polke. Nechápem sa niekto môže v takejto zime bicyklovať. To nepochopím. Pekné stredné Slovensko, na rozdiel od juhozápadu, sú tu aspoň nejaké kopce, je sa na čo pozerať, nie iba na rovné polia. A ja práve vchádzam do Sebechlebov. Potrebujem sa vyčúrať, ale taký som naobliekaný, že sa mi moc nechce to všetko rozopínať. Takto nejak vyzerajú Sebechleby. Som v Krupine, asi 20-25 km od Zvolona. Celkom pekné mestečko. Majú tu pekné námestie, aj pekný mestský úrad historický. Za Krupinou som na chvíľku zastavil na pauzu. Motorku som nechal naštartovanú, nech sa pekne zohrieva, alebo teda nech udržuje teplotu rukovetí. Fú, ešte 10 km, takže ešte relatívne dosť veľa cesty mi ostáva. Som myslel, že to bude troška menej, ale idem teda smerom na Zvolen. Zvolene pôjdem smerom na Lieskovec. Ok, takže nemôžem sa príliš zdržovať, nech tam dojem za svetla. Ideálne preto o 4, maximálne o 4. Som nejaké malé dedinke pod zámčok. Táto atmosféra zimná má niečo do seba, tá zimná krajina. Priznám sa, že neviem, či som tu niekedy bol. Akože veľakrát som bol v Banskej Bystrici alebo v Banskej Štiavnici a v tomto okolí, ale neviem, či som išiel po tejto ceste. Do Banskej Bystrice mi ostáva ešte 30 km a hen tam hore na tom kopci je nejaký zámoček, takže zrejme preto sa tá dedinka volá, že pod zámočkom. Už sa veľmi teším na kapusnicu, ktorá tam bude na oheň, nejak sa priamo budem zohrievať. Neviem, či idem dobre. Idem síce smerom na Banskú Bystricu, ale radšej niekde zastavím a pozriem sa. Policajti na mňa kúkali s úsmevom. Ja sa tuto takto odstavím, však hádam, to není zakázané úplne. A pozriem sa na navigáciu. Vymením si telefón. Všedu je hlásená policie. Ja viem, že tam boli policajti. Áno. Sú tam, dá som síce nie, ale sú tam. Čiže musím sa troška roztvoriť, keďže môj telefón je širší. Ešte troška. A ostáva mi teda ešte hodina a 7 minút, respektíve 68 km do cieľa. A idem inak aj v podstate zle. Mal by som sa otočiť. Tu sa síce neotočím. Alebo teda neviem, či idem zle. Uvidíme, jak ma to zavedie. Tu by som mal zísť smerom na Banskú Bystricu. Som už naozaj dosť hladný. Mám tu síce nejaké proteínové tyčinky. Mám tu aj nejaký croissant, ale asi už vydržím. Možno keď bude nejaké dobré miesto na zastavenie, by som zastavil, lebo aj tak by som mal ako prvé rozložiť stan a nie ísť jesť. To kadeľ ma tá navigácia vedie. Táto sa ide do Brezna, o takejto cestičke. Dobrý deň, dúfam, že to nebude nejaká kuleha, že tam bude nejaká lesná cesta alebo niečo také. Tu máme už aj snežik, pekná cesta ináč. Dúfam, že ma to nesie nejaký medveď. Je tak veľmi cool cesta, takéto mám rád. A vyšiel som v obci Molča. Molča. Tu to niečo dobre vonia, keby to niekto udil alebo čo. Budem prechádzať cez most. A kebyže mi nie je zima na nohy, tak mi je dosť príjemne. Budem to musieť nejako vyriešiť. Dám si ešte jedny ponožky zajtra. Nemám tu nejaké návleky na nohy, nemal som ich kam dať. Tak som to vyriešil, tak som to vyriešil. A teraz troška trpím. Naopak, vyriehavané rukovete a tieto kryté rukovete musím veľmi pochváliť. Je mi celý čas príjemne a teplúčko na ruky. To je nejaká reklama na motorky. CF Moto Zvolen. Pozdravujeme z Motoshopu Morka. Už len pol hodinka. Ešte si budem musieť nastaviť konkrétne navigovanie do toho areálu, kde je ten zraz. Som pri Slovenskej Lubči a budem musieť opäť natankovať. Mám zas prázdnu nádrž, od CRF-ka má malý objem nádrže. Sice malú spotrebu, ale reálne ten dojazd je niekde do 200
200 km. Ľudí to tuninguje, tam väčšie nádrže a predo mňou sú už zasnežené hory, Brezno 26 km. Tu je ale väčšia kosa ináč, tu už je troška chladnejšie než u nás, ale nevadí, už som skoro tam. Už len kúsok a hlavne by som zišla nejaká pumpa dotankovať plnú nádrž. Pumpa Jurky, síce tam asi neohrejem vnútri, aj keď dá sa ísť dovnútra, tak aspoň na chvíľku tam zbehnem, nech sa troška zohrejem, ale hlavne potrebujem natankovať a nastaviť si navigáciu. Dá sa ísť dovnútra. Aha, telefón mám v stojane, tak aspoň na chvíľku sa možno vnútri zohrejem na chvíľočku. Dobrý deň. Áno, áno, áno. Ďakujem aj, dovidenia. Tak moc som sa teda neohrial, nevadí, už som skoro tam. Už len kúsoček a som tam. Nepomyslel by som si, že v januári bude na motorke pri Brezne, aj keď na tento zraz sa už za pár rokov chystám. V roku 2023 som mal Yamaha Fazer a cesty boli tedy dosť zasnežené, to bola čistá samovražda ísť po zasnežených cestách, hlavne s Fazerom. A minulý rok som bol tuším na Tenerife, v čase, kedy sa konal tento zraz. Za mňou je motorkár a pecka, dúfam, že je tiež na zraz. Neviem, akú motorku má typek za mňou, ale dokonca sú dvaja. A už iba 15 minút do cieľa, normálne taký som nabudený, že mi až teplo. Som sa normálne potešil, že ďalší nejakí motorkári idú pravdepodobne na ten zraz, takto som mňou na ceste. Už sme veľkí frajeri, už sme tlupa, už sme traja motorkári za sebou. Dámy a páni, už len 5 km. 5 posraných kilometrov, potom samozrejme ešte vydržať mrazivú noc a zajtra naspäť, ale menší cieľ doraziť na zraz bude čoskoro pravdepodobne splnený. Motorkári sú stále za mňou, ide v jednej tupe, čoskoro budem odbáčať tejto cesty, už na nejakú cestu, ktorá zrejme bude viesť do toho areálu. Už len 3,5 km, ja to odratávam, keby som čakal na nový rok, keď sa odratávajú minúty do polnoci. Počkám troška na motorkárov, lebo sa zdržali na kruháči, ak chceme, ideme spolu. 2,5 km, dámy a páni, 2,5 km. Som tam kopol jednotku, to som nechcel úplne do jednotky. Jednotka je strašne krátka, troška strmý výjazd. ,5 kilometra, 2 minúty, 1,5 km do cieľa. Síce mi teče sopel, ale dokázal som to. 1 kilometr. 700 metrov, zatiaľ nikoho nevidím, žiadne stany, žiadne motorky. Som to prvýkrát, takže neviem popravde, kde to presne je, ako to vyzerá. Boha, ale tu je strašná kosa tuto hore. Už som celý pornznutý. Uvidíme, či pôjdem troška aj po snehu, alebo nebude treba. To zrejme doprava. Tu je ľad, takže treba ísť opatrne. Tu už vidím nejaké motorky, nejakých motorkárov. Rozmýšľam, kam to zaparkujem. Nevím. Versus litrový. Čauko, čauko. Fúha. No namrzí sa s cestnými gumami, akorát som chcel povedať, že akože frajerina. Takto po snehu to je masaker. Preto som išiel na Fazeri pred 2 rokmi, lebo by som dopadol takto. Akorát, že takto vyzerali všetky cesty. Zdravím. A za motorku, hen tam dozadu. Zrejme.
Jasné, ďakujem. Musím ísť trošky. No. Ďakujem. Čajím. No, tak som tu. Z výletu. Dám si dole batožinu a chvíľku asi nebudem natáčať. Respektíve idem si postaviť stan, kým je ešte svetlo. Máme čas, lebo sme mali nejaké nečakané tieto organizačné povinnosti. Sorry. Verí tentokrát som nevinne, ale teda to není, že vinne a nevinne, ale tak... Stalo sa. Vieme, že to riziko to vždycky je, takže strádiť zľadovateľa pod tým snehom, tak je to také trošku náročné, bolo to chytľavé, chalani perfektne si zajazdili preček, musím povedať, no a potom trošku ešte šantili. Ale není to teda nič vážne, myslím, že chalan bude v poriadku. Takže chcem vám všetkým poďakovať za to, že ste prišli, máme konečne teda po roku znovu zimné podmienky, aspoň trošku, vzhľadom na to, že testy boli parádne, takže super podmienky na to, aby sa sem dalo prísť. Prístupová cesta a tu máme trošku toho snehu a vyzerá to parádne. Takže ako každý rok ďakujem vám všetkým, že ste prišli. Mnohí už teda aj odišli, ale to nám nevadí. Prejdeme na vyhlásenie výsledkov. Janko ako vždycky bude čítať. Vyhlásime si preteky. Tam sme mali kategóriu Open, ktorá bola tradične najplnšia, myslím, že 6 motoriek, ak sa nemýlim. Pretek ste mohli vidieť na 5 kôl, bolo to celkom zaujímavé. Potom si tradične vyhlásime najstaršieho, najmladšieho, najvzdialenejšieho. Tam, čo sa týka najstaršieho aj najvzdialenejšieho, musím povedať, že tam vyhodnocujeme tých, ktorí prišli na motorke. Máme si Open kategóriu, na 3. mieste Maťo Kolárik. A Ten je Brezne. Tata prevezme. Druhé miesto Maroš Kolárik, pán brat. A na prvom Jano Jaško. Takže veľký potles na kategóriu Open. Dobre, budeme pokračovať retro kategóriou. Na 3. mieste Dušan Murín. Druhé miesto Peťo Maruškin. Prvý je Tomáš. Som mu ho daroval. Pokračovať kategóriou, teraz by som dal asi toho kaskadéra. To ho odviezli. Tento nevie, ja to viem. Preživšieho kaskadéra. Dáme si kaskadéra, tu zahrať sa nám. Takže kaskadér. Potom máme najstaršieho, to je Mišo Puch. Nevidíš. Najmladšieho máme Maroša Kolárika. A najvzdialenejšieho máme Martina Pecha zo Sušíc 600 km poslať. 600 koľko? Ten bude pre všetkých z vás, len musíme zohnať nožík. Wow! Torta! Skončilo sa nejaké vyhodnotenie najvzdialenejšieho účastníka. Prišiel sem nejaký pán 650 km. Taktiež to bolo nejaké preteky, takže sa vyhodnocoval víťaz. Bolo tu zrejme aj nejaké zranenie. Aspoň tak som to pochopil z toho, čo hovoril Avia. A ja si teraz idem naozaj postaviť stan. Čo sa mi moc nechce, ale nič iné mi neostáva.
tam sa mi podarilo rozložiť, nafúkať karimatku a idem konečne jesť a troška sa bávať, pozrieť sa, ako to vyzerá. Tak sa mu to zakážte, to je... A ktože to je kedy? Zastupujúcim prvom stúpa odvaha. Podobne ako svečkový pochod na známom elefante, cieľom tejto našej spomienky je uctenie si tých, ktorí nás nielen v uplynulom roku opustili. Tento raz postupne prečítam ich mená a po poslednom venujeme našim zosnulým priateľom a kamarátom minútu ticha. Prosím, zapálte svoje sviečky, postavte sa do kruhu a po minúte ticha tieto sviečky zaborme do zeme, aby zostali tiež v kruhu. Gratulujeme! Šaháš, nedívaš sa! Ukazuješ. 35, číslo 35, poslanec 35! Pozri. Á, to je pre ňo. Neutekaj. Jeden iba musí vyťahnuť. 12! Nemám. Ja mám. 27. 27, ja som krtový hral, ty kokos! Day 2. Dobré ránko, zo zimného zrazu vám želám. Noc bola celkom chladná, ale dalo sa to, spacák je fajn. Karimatku mám nafukovaciu, ale aj tak som cítil zo spodu troška chladu. Ale nebolo to strašné, no ešte by sa pod ňu zišla nejaká možno podložka, aj keď pod cenou ešte mám seno. Nechcem moc hovoriť nahlas, dúfam, že ma aj počuť. Nech tu nejak nebudím susedov, ale ako počujete, už nedá naštartoval motorku, takže to asi už v podstate jedno. Idem sa obliecť a pôjdem pri oheň a asi sa potom najem a tak ďalej. Ešte vám tu natočím taký prvý záber z rána. Tu sa vlastne stanuje, tu sú motorky, tu je moja CRF-a, GS-ko, toto je asi Honda, Monkey, Tenerka. Ráno. Afrika, CRF Rally, Tuareg, to je zrovna nejaký pionier, nejaké veterány. Je tu asi nejakých 20-30 stanov. Teraz si môžem ísť pre moju powerbanku, ktorú som sa nabíjať. Je tu k dispozícii elektrina, aj v podstate pitná voda, čaj, všetko. Kapusnica tu bola včera, ako vidíte, tak troška to zoomnem. Už tu horí ohník. Noc bola až celkom v pohode, no nebolo také strašné, ako som si myslel. Vyspal som sa dobre, relatívne. Keď mne to veľmi chcel, tak tučím sa dá prespať v tej budove, ale to je taký polovičný zážitok. Včera som si aj nejak nevšimol, že vlastne v akom prostredí sme, lebo som sem došiel, už bol šerok, kým som rozložil stan a tak ďalej, už bola tma. Tu je trať, na ktorej sa preteká. Včera tu bolo nejaké zranenie, nejaký chalan si tu zlomil nohu, alebo neviem či zlomil, ale nejak si zranil, brala ho sanitka. A potom ďalší týpek už zo pár promile v krvi si zobral skúter a jazdil tu, tiež sa šmykol a zlomil si kľúčnú kosť, tak zobral sanitka do nemocnice. Akože za 9 rokov tu nebolo žiadne zranenie a nič také a tento 9. ročník tu bola tučne 2 alebo možno aj 3 krát sanitka. Tu sú ešte nejakí chalani s pinďúrmi alebo s nejakými teda veteránmi, s javami a tak ďalej. Idem si pre svoju powerbanku, dúfam, že bude nabitá a dám si ešte nabíjať asi aj druhý telefón alebo možno GoPročku. No, je nabitá naplno, paráda. Nabíjačku tam zatiaľ nechám a idem natočiť ešte video tuto od ohníka. Zdravím. Čaute.
Čo ruka? No, nič moc, no pripomínam. Ujel si spať? Spať hej, ale stať bolo horšie. Účastníci pomaličky odchádzajú, už asi polka ľudí odišla, ostala tu slama pod stany. Ja už sa tiež balím a ukážem vám, prečo mi bola v zime taká, teda v noci taká zima. Ja som spal tam v podstate v tom druhom rohu toho stanu a keď sa na to pozrieme takto zo spodu, tak samozrejme tu je môj vak od stanu, ale samozrejme pod polou tela som nemal slamu. Ideme ešte natočiť lyžiarov. A to je originálna úprava, nie? Mala by to je originálna úprava. Odchádzajú. Ferrari na týchto kres. Ešte natočím kapusnicu, ktorá bola fakt, že výborná. Aspoň takto vám ju natočím. Ešte to ostalo. Je tu teplý čaj, takto ráno, oheň. Je tu zázemie, takže parádne zorganizované. A ja teda idem pomaličky už domov. Batožinu mám zbalenú, ešte s pripravením GoPročku na prilbu a vyrážam domov. Už veľa ľudí poodchádzalo. Musím zhodnotiť, že ľudia tu boli super, všetci parádni, komunikatívni, milí. Pekne to bolo zorganizované. Podmienky boli, myslím si, že dosť dobré. Také akurátne, zimné, ale nepríliš. Nebolo nejaké minusové teploty, takže super. A video z cesty domov dám asi do druhej časti, nech to není príliš dlhé a poďme sa pozrieť na nejaké zaujímavé miesta, takže to bude také zvlášť video, musím si ešte mieć pamäťovú kartu. Nezabudnite dať odber a vidíme sa pri ďalších videách. Ahojte, čaute.